Svět se změnil. Spousta věcí je úplně jinak. Nechci vám kazit dovolenou, ale než budete ležet na pláži, prosím, zvažte tato rizika. To však nie sú jediné nebezpečenstvá, ktoré na vás čakajú, ak sa rozhodnete stráviť čas pri mori. Je tu ešte jedna informácia, ktorá môže niektorých sklamať. Najmä preto, že na našej pologuli je momentálne leto. Máte však právo vedieť informácie, ktoré by mohli pomôcť ochrániť vaše zdravie a zdravie vašich blízkych. Keď sa človek vynorí z mora, na jeho pokožke zostáva tenký film morskej vody, ktorý už obsahuje mikro- a nanoplasty. Aj keď ho nevidíme, je tam. Potom nastupuje fyzika. Pod vplyvom slnečného žiarenia sa telo zohreje a začnú sa rozvíjať deštruktívne procesy. Pri vystavení svetlu vytvára nanoplast agresívne voľné radikály. Zároveň sa vytvára statická elektrina a plastové častice na pokožke tento náboj zadržiavajú a zosilňujú. Vzniká tak lokalizovaná zóna elektrostatického napätia priamo na povrchu tela. Elektricky nabitý plast interaguje s imunitnými bunkami v koži, ktoré, ako si možno spomínate, tiež obsahujú nanoplasty. Koža, ako je dobre známe, je najväčším imunitným orgánom ľudského tela. Pod jej najvrchnejšou vrstvou sa nachádzajú štruktúry zodpovedné za primárnu imunitnú obranu. Keď sa tento systém naruší, začnú sa objavovať autoimunitné poruchy. Tie sa môžu prejavovať ako chronické zápaly kože, ekzémy, neobvyklé alergické reakcie a iné dermatologické poruchy. Tým sa však účinky nekončia. Po narušení kožnej bariéry sa porucha šíri do ďalších telesných systémov. Ovplyvnené sú najmä dýchací a vylučovací systém, pretože aj tie prichádzajú do kontaktu s nabitým nanoplastom prostredníctvom vzduchu a slizníc. Výsledkom je, že to, čo sa zdá ako neškodný deň na pláži, vystavuje telo mnohostrannému útoku. Vdychovanie plastov, ich absorbovanie cez pokožku, zosilnenie ich účinkov prostredníctvom slnečného ohrevu a spustenie kaskády imunitných porúch. Niektoré z nich sa nemusia prejaviť okamžite. Myslíme si, že odpočívame, ale v skutočnosti spúšťame pomaly prebiehajúcu imunitnú krízu, vyvolanú kombináciou síl slnka, vody a plastov.